Dobrý deň. Včera, 1. júla 2024, zasadlo 13. krát zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja. Okrem toho, že sme urobili zmeny v rozpočte, zdvihli sme základné imanie IDS BBSK, tak sme schválili viaceré projekty pre stredné školy, napríklad pre strednú zdravotnícku školu v Banskej Bystrici a tiež pre školu pod Bánošom. Rôzne projekty, ktoré zlepšia vyučovanie. Dnes som sa takisto 2. júla zúčastnil aj na stretnutí k téme Pršianska terasa, cesta z križovatky pri pivovare. Banskobystrický samosprávny kraj v tejto veci pokročil, stavba má stavebné povolenie, boli vykúpené pozemky za takmer 1 000 000 eur. Existujú dohody medzi župou a mestom, ktoré umožňujú výstavbu tejto cesty, avšak žiaľ momentálne nie je pripravené financovanie, takže s týmto budeme musieť počkať. Dohodli sme sa na nejakom ďalšom postupe z vlastnej iniciatívy pána župana, tak verím, že sa veci čoskoro pohnú ďalej. Pozdravujem vás a prajem vám pekné leto. Dovidenia.